Brunswick a oni vyrábajú veľmi pekné lode. A tu je takáto uniková loď, neviem, či na tom vozia kokain alebo čo, ale má to 10-valcové Mercury motory. Takže Brunswick tu predstavil takúto high-speed boat, ktorá má 10-valcové Mercury motory, z ktorého každý tento motor má výkon 425 konských síl. Takže okolo 1275 konských síl v takomto rýchločlne. Takže neviem, na čo to komu je, takáto pecka, ale vyzerá to, že na nejaké prevážanie koksu alebo niečo špeciálneho. Takže Brunswick s 3 V10 Mercury motormi. Veľmi zaujímavé.